sa sťahuješ bezdomovec? A potom... Nezatváraj. Nezatváraj, ja kamerujem. To sa sťahuješ. Jednej si dole, potom na upracuje druhej izby. Tu patoločka z Tupolevovej. A otvor okna, prosím. Ty si drsná. A platíš za otvorenie okna, za páslo, za banku, za noclak. Na noclak. A všetko. Ty si prdela a papon. Ty si v noci Či ako to povie? chápala? A za nohla. Áno, a ja som po nej, že... Ty si opratovačka z toho, ktorá chrápa. Sme tam otvorili v noci dvere a niekto chrápa. Áno, skoro všetci. To si nachceli spraviť. Chceli sme sa pozrieť, či spíte? To by chceli vidieť také rozpráva, lebo na chvíľu No už doupratuj, nie? Ty opratovačka, tak by to mala mať. Chúďa. A môžeš sa Sáša na radiátora mi nejaké bebe. Nevidíš. To čo si v noci potajme, že Ale si tým upratovaním splatí, áno.